Čaute lidi pri novom videu a opäť zase hráme náš obľúbený Minecraft a zase budú mluviť za Honzu, lebo ešte stále nejde mik. A minulom parte sme toto si vykopali zo pár z železa, mede a ostatného a dneska by sme postavili si tady domček a takže určite dokoukej do konce. Dobre, tak ideme stavět. A teď vidíte, že jsme tohle vonku z té jeskyně. My jsme natáčeli video, ale že ono se nám to nepovedlo, jsme to zjistili, že jsme ani nenatáčeli, však Honza. Takže sme to, povieme vám všetko. Boli sme v jaskyni, vyšli sme a sme išli hľadať, kde budeme bývať. Našli sme tu, potom sme našli tuhle village. To je ako keby tak všechno. Takže on zapoď, zober si drevo a my môžeme začať stavět. Takže môžeme rovno začít. Takže ty nemáš lajka odber, tak to musíme rychle napravit. Klikni na tlačítko odběr, zvoneček, aj like a určitě dokoukej všetky videa do konce. A my se můžeme vrátit naspäť videu. Cus! Dobre, takže som si okočil jedného koníka. Ne, kono. Idem. Počkej, oco, ešte nejdu, ja musím zabiť týchto pavúkov, ja potrebujem veľa pavučín. Tak ich idem zabiť, chápeš? Jedna pavučina. Ja potrebujú toto aspoň lano zatím a potom sedlo. Takže čekám, kým sa spawnou mobové. Kde mám ja nejakých pavúkov? Poď aj ty hľadaj potom pavúkov. Dobre. Dobrú noc. Nakopí. Dobre.
Pozri, aký je rýchly, bro. Uh, veľmi rýchly. Nice, to je veľmi dobré. A takže už máme všetky steny hotové a už len nám zbýva strecha a budeme mať hotový domeček. No už ho nechaj, Honza. Poď vykraftiť toto, jak sa to volá, ako keby schody na strechu, aby sme mali na strechu schody. Poď vykraftiť. No, takže tohle by bolo všechno z tohto partu. Dúfam, že sa vám veľmi líbil. A dávajte like a odber na ďalší part. Takže my sa vidíme pri ďalšom parte. Tak čaute.